Ktoré písmeno je hneď za písmenom N? No a hneď za písmeno N je O. To je to neposlušné, ktoré ti robilo problémy, že? Takže, keď vieš dobre abecedu, vieš veľmi dobre hľadať a rýchlo hľadať aj v slovníku, kde sú slova označené tiež podľa abecedy. A keď vieš, že máš hľadať nejaké písmeno T na písmeno T, teda slovo na písmeno T, tak vieš, že ho budeš hľadať niekde, ukáž mi prstom, kde asi. Niekde ku koncu, hej, a pozrieme sa, či naozaj je tam niekde, vidíš T. Vidíš to, človek, ktorý nevie abecedu, tak to bude pekne hľadať od začiatku. A bude mu to trvať veľmi dlho a nebude ho to baviť a teda nebude to vôbec používať. Dobre. Vyhľadaj mi slovíčko, napríklad certifikát. Včera si ho hľadala. Dobre, takže kde asi otvoríš? Jejda. No. Aké slovíčko máš hľadať? Certifikát. Výborne, tak si ideme aj objasniť. No, otvor. A my vieme, že musíme ísť ďalej. C. Tu máme, tu vidíš čo? C, ale my potrebujeme C. To znamená, kam pôjdeš? Dopredu alebo dozadu? Dopredu. Tak sa musíme... Tu je C, S, my potrebujeme C, R. Takže kde to bude? Máš? Výborne, certifikát.